také zaujímavé, čo to sa... No ukáž. Dvíňa sa posúva. No. My sme to nevedeli otvoriť 2 dní. No však Evička hovorila, no. To všetko veľmi ťažký, taký, tati, počkaj, ona si toho kameruje. Ty chodíš pred tým. A vy už ste zbalení, to vy ste zbalení do tohto jednoho kufra. Kúpeľňáka pekná. A tuto je čo tu v tejto prvej? To je vecko. Teda. Takže ešte raz, to je vstup do izby. A jaké krásne dvere. Ja si idem ešte zuby umyť. No, dvere krásne, no. Zuby umyť. Však kľudne, máme času dosť. Takže takto vyzerá izbička. Izba 219. Áno. Takže opúšťame izbu číslo 219. Ale tati, nevykrývaj sa. Dobre, tak poď. Nevykrývaj sa. Ideme. Takže krásna chodba. No poď. Aj. Aha, to sú pitné procedúry a to je ako čo? Ako to funguje, tie pitné procedúry? Ty si nechala auto. Aha, tam som si nechala auto. To si myslela na jeho sú krásne. My sme boli aj dole, tam je tá priehrada. Škoda, že nemôžem natočiť tu. Tak toto je Salvator, kde ste mali bývať. Ale žiadne iné nemajú takúto širokú promenádu veľkú. Je za tie priestory. A toto je váš hotel. Krásny. Je to pekné. Takže toto je altánok, kde si sa zahral? Čuješ, to je nám popod okna a takto hore tá cestička sem po ten altánok. Áno, tu je to hneď vedľa. My máme okná tam do toho lesa. Sme mali teda.